Keď už sme pri tom radení, dnes vám poradíme, ako prestať fajčiť. Budeme tu mať, a určite si ho pamätáte, prečo sme ho tu mali, Rostislava Prokopiuka. Ja sama som to vyskúšala, tú jeho metódu, ako prestať fajčiť, ako to dopadlo a čo môžete urobiť vy preto, aby ste prestali fajčiť, tak nás sledujte aj po tej pol siedmej. Máme po novom roku, zás prichádzajú predsavzatia, vieš, a to sú tie pondelkové diety. Jasné. Od pondelka prestávam, od pondelka začnem cvičiť a chudnúť, tak to aj s tým fajčením. To znamená, že si urobíme taký update. Ďalšia téma, možno celá nám by mohla byť o tom, že ako sa odnaučiť fajčiť. Ďalšia taká poradňa u nás v Teleráne. Rostislav Prokopiuk, príjemné dobré ránko. Dobré ránko. Hezké ránko Slovensko. Tiež dobrá téma, do ktorej by sa tiež možno Ľubo chytil, ale to uvidíme o malú chvíľu. A pán Prokopiuk... Ľubo ešte nerozmyslel. Už debatovali v istý čas. Ale on stávky má novoročné, že či schudne, neschudne, prehráva, vyhráva. To je život. Potom junior, fajčenie. To je život. To je život. To povedávať predsavzatie. Aha, tak to je? Netreba stávať predsavzatie. Je to všetko opačné. Ja som sľúbila, že poviem takú svoju skúsenosť. Pán Prokopiuk tu bol pred časom, aj teda som vyskúšala tú jeho metódu a ako sa odnaučiť alebo ako prestať fajčiť. Musím povedať, že v tom momente, ako pán Prokopiuk na mňa pôsobil, tak som prestala mať chuť na cigarety. Mesiac a pol mi to vydržalo, že som nesiahla po cigarete a potom sa tá chuť zase dostavila. Ako je to možné? Co sa stalo? Bolo to chuť nebo myšlenka? Bola to chuť, lebo ja sa totiž to pohybujem v prostredí, kde veľa ľudí okolo mňa fajčí. A ja som to nezvládla, tú vôňu okolo seba a opäť som si zapálila. A kde by ste sa pohybovala medzi týma, co skáču z mostu? Ale tak to dnes ráno nie je. Ale tak to už je extrém, nie? Či? A zapáliť není extrém po toľka krásnych dnech nefajčení? No, áno. Ako ten extrém v tej hlave naskakuje. A chtěl bych se s tým extrémem trošku popovídat. To znamená popovídat s vlastní hlavou. Proč? Dal jste si otázku, proč chci po ní šáhnout? Proč se ta chuť vrátila? Potřebuju, nepotřebuju? Nemala jsem tolko času se nad tím zamýšlet. Ale to je jenom okamžik. Přesně tak, jak okamžik byla chuť nebo myšlenka na cigáro, tak přesně tak ten okamžik mělo být zamýšlení. Kolik fajčíte? Menej. Toto musím povedať, že fajčím menej. Dobre. Kolik bylo predtým? Ako kedy? Niekedy je 10, 15, 20. Dobre, dejme 15. Teď fajčíte kolik? 2, 3. Poďakovala ste sobe za 13 nevyfajčených? Nie. To som mala urobiť? Přesne tak. Dobre, ja to vyskúšam. A to je ten okamžik, kde tá myšlenka na cigáro mizí. Je to niečo složitého? Dobre, ale ako to funguje u väčšiny prípadov ľudí, ktorým vy pomôžete? Majú potom takú tú chuť sa opäť k cigarete vrátiť, ako sa to stalo mne? Trošičku zvláštne veci, ktorý sleduje 20 let svojej praxi v Československu. A neviem, kde si vôbec nikde to dokážu pochopiť. Ale nechcete říkať nahlas, pretože ľudia to vsugerujú a začne sa to dít. 4. a 14. dny nejakým spôsobem v tej lidské psychice nebo v lidské fyziologii problematické. A potom zase nejaké 4 měsíce, 6 měsíců a jsou takové divné přeskoky. A proto dávám roční záruku, že neexistuje 100% úspěšnost. To znamená, že keď u vás niekto absolvuje takéto sedenie, keď teda vy sa ho snažíte odnaučiť fajčiť a stane sa mu tak, ako mne sa to stalo po pár týždňoch, že opäť dostane chuť na tú cigaretu. Áno, z tej praxe sleduje, že takových 10% ľudí v tom roce sa vrácia na opakovanie. Z jakéhokoliv dôvodu. Spousta ich vrácia proste nebo zapaluje z dôvodu blbosti, že nepřemýšlí nad sebou. Niekto z nejaké psychické stresové situácie, niekto sa niekde pohádal, niekto proste prekouřil, prechlastal. Jako není podstatné, z jakého důvodu. Podstatná je ta myšlenka zeptat se proč. No dobré, ale potom to můžeme u vás reklamovat? Samozřejmě, v tom ten rok má smysl. Já vždycky tvrdím, i kdyby se vracelo 50% lidí na opakovaní, stojí za to pracovat. Tým 50% to dát. Možno nás teraz sledujú diváci, ktorí nás nevideli vtedy, keď ste tu u nás sedeli v Teleráne a nie prvýkrát. Ako funguje teda vaša metóda? Čo to je? Je to strašne jednoduchá vec. Ja sa bráním složitým vecem, pretože složitý je život. A když človek ešte začne dělat složité veci, konec. Takže v tomhle složitém živote začnete dělat jednoduché veci. Je to přenos informace do podvědomí. Já prostě v vašem mozku nastartuju to, co vy sama nejste schopna nastartovat, nebo nechcete, nebo neumíte, nebo
Vymluvate se na cokoliv, proč to neuděláte. Ale to je jedno. Jediné, co je potřebuje, aby člověk ke mně přišel, chtěl přijít. Nepotřebuje, aby mě věřil. Potřebuje, aby chtěl přijít a já mu nastartuju ten jeho mozek. Je to takový přenos informací ode mě do cigarety a od cigarety k vám. A pán Prokopiuk bude dnes naším hostem počas celého Telerána. Možno už vidíte telefónne číslo 02-6827-4444. Telefónne číslo je k dispozícii. Asi sa to nedá celkom cez telefón, ale tam nejaké základné otázky. Dá sa niečo říct. Minule bylo strašne zaujímavé otázky, řešili sme niečo s týma lidma, takže volíte, prosím. Dobre, takže sa k tomu ešte dostaneme ešte dnes v Teleráne. A zapojíme si Kvietkov. No uvidíme, môžeme to ešte raz vyskúšať. Takže zatiaľ ďakujeme. Fajčiť, vy stále máte možnosť telefonovať pánovi Prokopiukovi, ktorý u nás sedí v Teleráne, tak čo, je veľa Slovákov, ktorí momentálne telefonujú a majú problém odnaučiť sa fajčiť? Strašne veľa problémov a ľudia tie problémy chtiejí řešiť, což mi tak nejak teší. Uh-huh. Ale otázka vždycky skončí tým, že ľudia nevieš sami sebe. Uh-huh. Pretože a potom zložia, už ani s vami netelefonujú, čo? Tady pani povída, každé ráno říkam, že nefajčím. A probudím se a zase fajčím, říká paní, ale věříte tomu, co jste řekla, ne. Mm-hmm. Takže takové říkání je zbytečně. Ale zase otázka k tobě. Tu tak dlouhou krásnou dobu, co se nefajčila, musela přestávat fajčit? Nie, ja si pamätám, že keď som absolvovala to stretnutie s vami, kedy aj mnohí kolegovia boli pri tom, ako ja som si pri vás zapalila cigaretu a vy ste mi rozprával isté veci, tak som mala pocit, že vy ma hypnotizujete a naozaj sa stalo, že pri tej druhej cigarete mi začal ten dym smrdieť a musela som to zahasiť. Dokonca sa mi, čo som nepredpokladala, že sa stane, začala točiť hlava. Protože to je práce s podvědomím, to znamená, účinkuje na určité receptory mozku. Uh-huh. Tím, že potáhneš cigaretu, která je naprogramovaná, ta informace se přenese přes centrální nervový systém do podvědomí a proto to takhle funguje. Tady je ten podstata toho principu. Já tomu říkám, nebo říkám, ty jste poprvé za školou, v kolika, v 17, 18, 15. Uh-huh. A já jako vracím člověka, je to princip zpáteční reality. Já vás vracím do toho období, kdy jste ještě nezačínala fajčit, nebo zafajčila tu první cigaretu. Za školou obvykle se ta hlava točí při tým prvním pocitu, při prvním zkušce cigarety, ano. Já, když jsem začal v 15 fajčit, a vy mě tam vrátíte, zase musím jít na vysokou školu? Kamkoliv. Aha. Jako přes podvědomí se dá dostat kamkoliv. Aha. A podstata je z té minulosti nevracet ty negativní věci, jenom ty pozitivní. Uh-huh. Nebudeme stát, ale prejdeme k nášmu celorannému hostovi, k pánovi Rostislavovi Prokopiukovi, ktorý ešte stále telefonuje s našimi televíznymi divákmi na tému, ako sa odnaučiť fajčiť, alebo ako prestať fajčiť. Ten telefon je stále žhavý, ty ľudia vám stále telefonuje. Stále žhavý, ty lidi sú skutečne skvělí, hledají cestu ven. Celé ráno jsme dneska povídáme o tom fajčení, jak, co se sebou. A pořád mi vadí to jedno slovo, přestat fajčit. Prosím vás, nepřestávajte fajčit. Fajčit Nefajčíte. Když nefajčíte, nepotřebujete přestávat. Přestávat fajčit je strašně složité. To je těžký boj se sebou. Uh-huh. Nefajčit je jednoduché. A další věc. Teď vyšla moje další knížka, která se jmenuje Žijte svůj život. A to znamená žijte svůj život, ne život cigarety. Uh-huh. Ne život sebevraha. Tady mi volá paní, fajčí od 10 let a jej teď 60. Neskutečné. Fúha, tomu sa hovorí, že charakterný fajčier. Další krásna vec, volá človek a povedá, fajčím 40 cigaret. A ja mu říkam, a baví vás sebevražda? Pán sa chvíľku zamýšľa, že ty kokso, to je krásna vec k zamýšlení. Prosím vás, zamýšľte sa chvíľočku. Musím sa spýtať jednu vec, čo by nakázala jedna moja kamarátka. Silvi, pozdravujem ťa. Či takéto niečo funguje napríklad aj pri jedení? Či táto vaša metóda funguje, že vy tomu človeku sugerujete pocit, že nebude sa toľko prejedať, nebude napríklad jesť toľko sladkostí a vďaka tomu schudne? Kvíteš, trošičku by sa zase bránil slovo sugerujú. Tady sa nesugeruje, tady sa jenom prináša informácia a spouští sa v mozku signál proste informácia. Uh-huh. Jo, a jsou několik věcí na zhubnutí. Nebo program hubnutí ve spánku. Rozděluje to na několik věcí. Můžete hubnout způsobem programovat hubnutí ve spánku. Hubnutí, změna vztahu k sobě. Uh-huh. Hubnutí pohledem do zrcadla a hubnutí pohledem na váhu. To jsou podstatné věci pro hubnutí.
Znie to ale veľmi komplikované, neviem. Nie, je to strašne jednoduché. Podívaš sa do zrcadla a řekneš zrcadlu, že chceš vidieť ne to, co vidí zrcadlo, ale to, co chceš vidieť ty. No dobré, ale to sa stále potom ten človek, ktorý má nejaké kila navyše, bude vidieť veľmi štíhly a potom príde do obchodu a pochopí, že XS mu nie je dobré. Ne, to je ešte jedna trošičku viac. To je moje taká. Ale ty si pekne schudol, Miňo, ty si úplne úžasný. Ešte jeden spôsob a strašne jednoduchý. Vizualizácia. Vidím, jak sa krásna štihla a přinaším to na sebe. Uh-huh. Najdete človeka, ktorý sa vám páči, ktorý je opravdu hubený podľa vašich predstav. Prosím vás, nevychrtli, jenom hubený. Uh-huh. Jo? Podľa vašich predstav. A vizualizujte toho človeka na sebe. Nic víc. Uh-huh. A teraz sa nepotknúť a nepomýliť si to, áno, aby sme niečo nahrali, tú informáciu. Áno, vieš, že nahráš si. Nahrajte, spustite v mozku ten signál. Uh-huh. Pán Prokopiuk, ďakujeme veľmi pekne, že ste medzi nás prišli, že ste tu s nami strávili taký čas. Ďakujem že ste vám za pozvanie, ďakujem všem, kto volal, ďakujem všem. A ešte 2-3 minútky s nami, zostaňte, ešte asi telefón bude zvoniť. Dobre, super. Pekne, dovidenia.